Už minulú zimu sme v Banskobystrickej regionálnej správe ciest zaviedli pre nahlasovanie mimoriadnych udalostí na cestách v kraji call centrum, ktoré je verejnosti dostupné na čísle 0940 60 00 60 24 hodín denne, 7 dní v týždni. K tejto službe, ktorá sa nám osvedčila, túto zimu pribudla ďalšia, ktorou je cestná patrola. Ide o 2 nové plne vybavené vozidlá s technikou a materiálom pre okamžité odstránenie nedostatku zjazdností na cestách v našom kraji. Cestná patrola poslúži našej firme pre okamžitý zásah a promptné odstránenie problémov zjazdnosti na cestách 1., 2. a 3. triedy. A poslednou novinkou je, že okrem tradičných preškolení, ktoré zamestnancom robíme, sme sa tento rok rozhodli zaškoliť 100 našich zamestnancov na poskytovanie prvej zdravotnej pomoci. Naším cieľom je, aby náš personál v teréne v prípade potreby vedel zasiahnuť a poskytnúť cestujúcej verejnosti prvú pomoc. Vďaka novinkám ako call centrum, cestná patrola aj kurz prvej pomoci, ktorý vodiči túto jeseň absolvovali, chceme v Banskobystrickej regionálnej správe ciest zlepšiť rýchlosť zásahu, kvalitu a bezpečnosť komunikácií v našom kraji.